Tretí ročník Lučanského dyňobrania pozostával z výstavy tekvíc, ktoré boli vypestované od obyvateľov obce. Inšpirovali sme sa vinobraním, kde sa prezentujú vína, no ale my sa prezentujeme našimi tekvicami. Ide o tretí ročník. Prvý ročník sme začínali s menšími, aj s menšími tekvicami, aj s menšími dyňkami. No a teraz sú tretí ročník už, ako vidíte, dostal sa do iných rozmerov. Jednou z noviniek, ktorá zdobila areál materskej a základnej školy, bola pani Jeseň. Dostali sme nápad ozdobiť ju práve listami a prírodným materiálom. Aj tento rok sa deti a dospelí mohli zapojiť do súťaže vo vyrezávaní tekvice. Tie tvorili celkovú výzdobu areálu materskej a základnej školy. Počas sprievodného programu boli vystavené aj práce výtvarného odboru základnej umeleckej školy Giraltovce. Deti sa mohli zabaviť aj pri púšťaní šarkanov a novinkou bol aj bazár oblečenia. Pustili sme výzvu cez našu facebookovú stránku obce s tým, že chceme pripraviť ten bazar a na základe tejto výzvy sa nám začínali ozývať akože z celej diaľky akože občania, takže sa rozhodli z každého kúta, to znamená Stropkov, Svidník, Bardejov, Prešov, akože celý, by som povedala, možno Prešovský kraj sme mali obsiahnutý, Košice ešte dokonca, takže naozaj tí ľudia vyberali starostlivo. Prečo by sme mali naplňať kontajnery šatstvom, keď ich môžeme posunúť niekomu inému a nemusí ísť za tým ďaleko, takže jednoducho preto. Nepredané zvyšné oblečenie chcú darovať ľuďom v núdzi prostredníctvom grécko-katolíckej charity v Prešove a Svidníku, komunitného centra v Pečovskej Novej Vsi alebo prostredníctvom výzvy na Facebooku.